Ahoj, volám sa Betty Guadagnino. Som osoba v procese zotavovania a som duchovná bytosť žijúca dočasnú ľudskú skúsenosť. V marci roku 2019 som mala spontánne prebudenie sily kundaliny a to zmenilo celý môj život. Takže vás vezmem na túto cestu so mnou. Namaľujem vám obraz toho, kým som bola ešte pred mojou skúsenosťou a poviem vám o transformácii, ktorá sa odvtedy udiala. Vyrastala som v chaotickom, dysfunkčnom domove. Celá moja rodina je ako taký neustály cyklus závislosti a chudoby, traumy a všetkých druhov zneužívania. Drogy som začala užívať v naozaj mladom veku, aby som sa vyrovnala s tým, čo som zažívala s mojimi rodičmi. Naučili ma, ako brať drogy. Ich rodičia naučili ich, ako brať drogy a tak to bolo po generácie. Moji rodičia sa v roku 2007 rozhodli prestať užívať drogy a urobili to tým spôsobom, že navzájom spáchali samovraždu. Vtedy, keď sa to stalo, som mala 23 rokov a moja sestra mala 18. Bola to ohromne traumatická, stigmatizovaná strata a vtedy ma to vnieslo do veľmi temného sveta. Myslela som si, že iba drogy môžu byť schopné mi pomôcť sa s tým vyrovnať. To bol pre mňa jediný spôsob, ako som sa s tým vtedy vedela vyrovnať. A tak som zostala závislá po zvyšok času, až kým som nezažila toto duchovné prebudenie. Môj život bol vtedy temnota, zvrátenosť a vtedy som zažila toto spontánne prebudenie. Bolo to spôsobené predávkovaním a dostala som sa do neba. A keď som vstúpila do priestoru neba, bola som oddaná militantná ateistka. Mala som dlhé filozofické tirády o tom, ako po smrti nič viac neexistuje. Bola som sirota. Bola som prostitútka, závislá na metamfetamíne, závislá na heroíne. Bola som na pokraji bezdomovectva, bola som klamárka, manipulátorka, zlodejka. Bola som všetkým, čo by ste si mysleli, že vás nedostane do neba. A predsa som tam bola obklopená bezpodmienečnou láskou v nehmotnom svete, v oslepujúcom bielom svetle. Stretla som sa tvárou v tvár s tvorcom, v ktorého som neverila. Keď som to vtedy prežívala, jednoducho som to prisúdila drogovej psychóze. Myslela som si len, wow, som taká svetovaná, že si myslím, že hovorím s Bohom, to je šialené. A myslela som si, že to bude najšialenejší trip môjho života a to bolo všetko. Ale veľmi rýchlo mi došlo, že to nie je to, čo si myslím. Keď som bola v tomto priestore, bola som prevedená mojim plánovaním pred mojim narodením. Bolo mi ukázané, že som si ako duša vybrala svoj život ešte predtým, ako som prišla na zem. Vybrala som si svojich rodičov. Vybrala som si rodinu, do ktorej sa narodím. Vybrala som si všetky ťažkosti. Vybrala som si partnerov, s ktorými budem mať svoje sexuálne, fyzické a emocionálne traumy. Vybrala som si partnerov, s ktorými budem v ich životoch. A videla som tento moment, keď som ako duša urobila všetky tieto rozhodnutia. Pre mňa to všetko vtedy vyzeralo ako taká videohra. A keď som si vyberala všetky tieto životné skúsenosti, videla som sa v obchode s potravinami a mala som prázdny nákupný vozík a bol tam jeden muž. Mal na sebe kárované sako a klobúk a povedal, dobre, vyber si svoj život. Myslela som si, no keď už idem na zem a začala som brať všetky tieto, vyzerali ako krabice cereálií. A na všetkých týchto krabiciach bolo napísané, aké životné osudy obsahujú. Vybrala som si všetko toto moje utrpenie, ťažkosti a prekážky a potom boli v košíku veci, ktoré som dosiaľ ešte nezažila. Vybrala som si zotavenie a prekonanie a triumf a všetky splnené sny a rôzne ciele, ale nič z toho sa v mojom doterajšom živote ešte nesplnilo. Takže som prosila, aby som mohla zostať v duchovnom priestore a vtedy mi povedali, že som duchovný vojak. Dobrovoľne som prišla na Zem, aby som pozdvihla vedomie planéty a že sa musím vrátiť pre svoju misiu a že prvá polovica môjho života bola len výcvikový tábor. A tak som si pomyslela, neďakujem, nechystám sa dokončiť misiu, jednoducho zostanem tu. A oni mi povedali, nie, musíš sa vrátiť. A ja som povedala, nie, nemám záujem to robiť. A tak som sa premenila na také malé dieťa. Bola som ako búchajúca pesťami a nohami po zemi a hovorila som im len, nechcem sa vrátiť. Vy neviete, aká je zem v skutočnosti. Je to tam príliš náročné, je to príliš ťažké, nie je možné, že to dokážem. A potom ma napadla jedna myšlienka a povedala som, teda určite sa nemôžem vrátiť do nej. A videla som svoje telo vedľa seba. A oni povedali, dobre, nemusíš sa vrátiť do nej, ale musíš sa vrátiť a tak ti ukážeme dieťa, do ktorého sa narodíš. A ukázali mi tieto 3 deti a opäť všetko naozaj vyzeralo ako videohra. A potom mi ukázali štatistiky a podmienky tohto jedného dieťaťa, do ktorého by som sa bola narodila. A informácie, ktoré patrili k tomuto dieťaťu, mi ukázali jej pohlavie, jej etnicitu, miesto, kde sa narodí, jej rodinnú líniu, jej ťažkosti
a jej život bol vlastne ešte náročnejší ako môj vlastný. A môj život bol už aj tak náročný, plný toľkých zlých vecí. A tak som len zdvihla ruky do vzduchu a povedala, dobre, nemôžem začať od nuly. Vrátim sa do nej a vtedy som sa opäť prebudila a ako som povedala, jednoducho som to odpísala ako drogovú psychózu. Spiritualita, myslenie na vesmír, na božské, tvorcu, nič z toho dovtedy nebolo súčasťou môjho života. A tak som jednoducho pokračovala vo svojom doterajšom živote a jednoducho som na to zabudla. A potom zasiahol vesmír a dal o sebe vedieť týmto veľmi hlásnym a hmatateľným spôsobom, takže som viac nemala žiadne pochybnosti o tom, že to bola skutočná skúsenosť. Keď som bola mimo tela, dostala som dve jasné a hlasné správy. Musíš sa vrátiť na zem a musíš prestať užívať drogy. Povedali mi, už je čas na tvoju misiu. A tak mi vesmír začal umožňovať, aby som konečne mohla začať svoju misiu a tiež nastúpiť na svoju cestu zotavovania. Takže všetky tieto božské synchronicity sa naraz začali diať v mojom živote. Všetci drogoví díleri, s ktorými som obchodovala viac ako 10 rokov, sa súčasne rozhodli zmeniť svoje životy a prestať predávať drogy. Boli to všetko ľudia, ktorí sa navzájom nepoznali, takže som nemala žiadny spôsob, ako získať drogy. A potom drogy jednoducho prestali fungovať a ja som sa zrazu ocitla v 3. dni abstinenčných príznakov z heroínu a bola som vtedy asi najchorejšia, aká som kedy bola. Bola som predtým závislá na opiátoch viac ako 20 rokov a to spôsobilo, že moja odvykacia kúra bola pre mňa jednoducho veľmi bolestivá. A vtedy ma zrazu napadla myšlienka, že wow, nemohla by som sa ani zabiť, keby som chcela, pretože som v takej bolesti, že sa nemôžem ani postaviť z postele, aby som našla spôsob, ako sa nejako zabiť. A zdalo sa mi, ako keby tento moment bol akéhosi duchovného pôvodu. Vtedy som počula akýsi hlas, ktorý mi povedal, že môžem požiadať o hocičo, čo chcem na sebe opraviť. Bola som zúfala. A ako som počula ten hlas, ktorý vravel, že môžem byť opravená, povedala som dobre. A bola som veľmi presná ohľadom toho, čo som chcela opraviť. Povedala som, že chcem, aby boli opravené moje receptory, bolesti a neurotransmitery a že už nechcem byť viac fyzicky závislá na heroíne. Nepovedala som, že sa chcem zbaviť celej svojej drogovej závislosti, pretože som stále určite chcela užívať iné drogy, len som nechcela byť závislosťou fyzicky pripútaná k tejto jednej droge. A tak mi povedali, aby som si ľahla a počítala od 10 nižšie. Cítila som, ako mi akýsi palec robí znak X na čele. Hneď potom som vo svojej mysli videla, ako sa objavili dvaja malí muži. Boli to plešatí, bieli muži v bielých laboratórnych plášťoch, obaja mali veľké nosy. A len tam najprv stáli a zrazu sa pred nimi objavili malé kosačky na trávu. Držali tie kosačky a najprv sa trochu pohupovali hore a dole, len sa na mňa pozerali a ja som sa pozerala na nich. Potom sa každý z týchto mužov vydal iným smerom a začali tými kosačkami prechádzať cez zákutia mojej mysle. A keď ňou prechádzali, cítila som intenzívne horúce mravčenie a skutočne som verila, že musím byť uzdravená, ako keby ma práve liečili. Keď skončili s prechádzaním mojej mysle, pocítila som zrazu dlaň na svojom čele a potom sa mi to javilo, ako keby som mala akýsi zvonček na vrchole mojej hlavy. A keď ten zvonček klesol, vnímala som jasný biely záblesk. A v tom momente som bola okamžite uzdravená z 3. dňa mojich abstinenčných príznakov z heroínu. Približne asi 30 sekúnd predtým mi bolo hrozne, celá som sa potila v strašných bolestiach a zrazu toto všetko zmizlo a ja som opäť bola v podstate v úplnom poriadku. Po týchto udalostiach mi bolo už úplne jasné, že som predtým mala zážitok v skutočnej duchovnej sfére a že ten duch bol stále so mnou a že som sa teraz musela vydať na inú cestu. Ale nevedela som, ako to urobiť a tak som len nasledovala svoju intuíciu. Vtedy ma intuitívne napadlo ísť na metro v New Yorku. Nemala som žiaden cieľ. Len som nastúpila na metro a sadla som si. Predo mnou sa objavil jeden muž a mal na sebe náhrdelník 12-krokového spoločenstva. Vtedy som počula hlas, ktorý povedal, to je tvoja cesta. Nasleduj ho na stretnutie. A tak som to urobila. To bolo 1. júna 2019 a odvtedy som čistá. Počas nasledujúcich dní som šla na niekoľko ďalších stretnutí so 60 ďalšími členmi spoločenstva a sedela som 2 miesta od programovej riaditeľky dlhodobého rehabilitačného centra tu v Brooklyne, kde žijem. Viete, myslela som práve na to, že neviem, ako byť človekom a neviem, ako žiť život bez užívania drog. Drogy boli jednoducho mojim najlepším priateľom. Boli mojou vyššou mocou celý život.
a ja som nevedela, ako ich oplakať a vzdať sa ich a nevedela som, ako mám zvládať byť človekom bez drog. A tak som sa ocitla sediac vedľa tejto ženy, ktorej životným poslaním, jej vášňou, jej profesiou je učiť ženy, ako byť opäť ženami po užívaní drog. Mala som teda plán, že sa s ňou po stretnutí pozhováram a poprosím o miesto v jej liečebnom zariadení a začnem nový život. Počas celého stretnutia som si dodávala odvahu a bola som úplne nadšená, hovorila som si, budem žiť nový život. To je tak skvelé! A po skončení stretnutia som šla nakoniec za ňou, ale ona žiaľ odišla skôr. Bola preč, ale mala som plán. Chcela som tam zavolať, ale cítila som sa naozaj porazená, viete? A tak som nastúpila na autobus, aby som šla domov a keď som vstúpila do autobusu, presne tá žena tam sedela. Odišla zo stretnutia skôr a nejako sa ocitla v tom istom autobuse ako ja. Musela nastúpiť na inej zastávke ako ja. Bežala som k nej úplne manicky a povedala som jej: "O môj Bože, myslím, že si môj anjel. Bola si poslaná na zem. Si tu pre mňa. Chcela som s tebou hovoriť vo vnútri, ale už si bola preč. O môj Bože, môžeš mi prosím pomôcť? Prosím ťa, pomôž mi." A ona sa na mňa pozrela tak pokojne a povedala: "Áno, máme voľnú posteľ. Príď zajtra, môžeme ti pomôcť." A tá veta zmenila celý môj život. Šla som tam hneď na druhý deň len s oblečením na sebe. Bola som skoro bezdomovec. Neplatila som nájom 2 roky, pretože drogy boli jednoducho dôležitejšie. A začala som svoju cestu zotavenia a nielen zotavenia, ale aj integrácie môjho predošlého duchovného zážitku. Viete, nevedela som si vtedy vysvetliť to, čo sa mi stalo. Teraz tomu už rozumiem, ale vtedy som bola bez mobilného telefónu a počítača 17 mesiacov. Zostala som v tom dlhodobom liečebnom centre, takže všetko, čo som sa naučila o spiritualite, som čítala v knihách. Bolo to úplne archaické, nemala som prístup k internetu, bolo to úplne bizarné. A tam sa vytvoril pevný základ pre môj život. Vytvoril sa vo mne pevný základ nielen preto, ako byť človekom bez užívania drog a ako zvládať svoje pocity v okamihu, keď sa objavia, ale aj pre moju spiritualitu. Mala som neukojiteľný smäd po vedomostiach. Čítala som každý posvetný text. Študovala som všetko, čo som mohla dostať do rúk o zákone príťažlivosti a metafyzike a bolo to prvýkrát v mojom živote, keď som konečne používala svoju myseľ. Cvičila som svoj mozog a bolo to tak oslobodzujúce. Cítila som sa tak posilnená, že som skutočne schopná mať vedomé myšlienky a vedieť, že som skutočne tvorcom svojho vesmíru. Viete, byť oboznámený s mojím plánovaním pred mojím narodením, bolo to ako okamžitý posun môjho vedomia. Už som nebola iba obeťou svojich okolností, bola som skutočne božským spolutvorcom svojho zážitku. Veci sa mi už nestávali, stávali sa pre mňa, pretože na nejakej úrovni duše som si to vybrala pre svoj vlastný vývoj. A tak niektoré učenia, z ktorých sa naozaj teším a stále ich používam vo svojom živote, sú napríklad kurz zázrakov. Je to metafyzický text, je to kanálová správa od Ježiša, je to iný spôsob života, je to preprogramovanie. Tiež som študovala literatúru v 12-krokovom spoločenstve, ktorého som členom. Študujem Bahaj vieru a patrím do skupiny pre ľudí s blízkymi zážitkami smrti a duchovnými zážitkami na platforme IANS a tak získavam veľa vedomostí aj týmto spôsobom. Môj život je dnes ponorený do komunity, mám prácu v oblasti rehabilitácie, pomáham ľuďom na ich cestách zotavenia, čo pre mňa znie až skoro neuveriteľne. Viete, nikdy predtým som nikomu s ničím nepomohla. V skutočnosti som veľa ľudí dostala k drogám a spôsobila som im veľa škôd v živote. A dnes mám úžasnú príležitosť urobiť univerzálne ospravedlnenie a tak pomáham ľuďom na ich liečebných cestách a je to viac, než som si kedy pre seba mohla predstaviť. A môj život od tohto môjho duchovného zážitku bol taký, ako keby každá bunka v mojom tele absolútne požadovala transformáciu o 180 stupňov. Neberiem drogy, nepijem alkohol, nefajčím cigarety, som ponorená do komunity. To všetko len vďaka mojim duchovným zážitkom a uvedomeniu si, že existuje niečo viac. Keď som vstúpila do nebeského priestoru, ako som povedala, bolo tam veľa kontrastov. Bola som vtedy sexuálnou pracovníčkou, bola som závislá na drogách, bola som ateistom. Mohla som kľudne pokračovať ďalej v tom istom živote, ale vesmír vtedy chcel, aby som robila niečo iné. Dnes si už volím žiť spravodlivo. Volím si robiť veci, ktoré nie sú len pre moje najvyššie dobro, ale aj pre najvyššie dobro nášho kolektívu.
Moje uvedomenie si, že som duchovný vojak poslaný na to, aby som pozdvihla vedomie planéty z trojrozmerného myslenia na päťrozmerné myslenie, bolo veľmi hlasné a jasné a robím to už len tým, že som sama sebou a že som žiarivým svetlom. Rada zdieľam svoj príbeh, ale to nie je vždy môjim účelom. Niekedy je to len o tom byť tu a načúvať niekomu, kto to práve potrebuje. Ak je premena možná pre mňa, je doslova možná pre kohokoľvek. Skutočne verím, že sa ľudstvo nachádza uprostred veľkého prebudenia. Nemyslím si, že by som bola prebudená, keby to nebolo niečo, čo sa práve deje v globálnom meritku. Toto nie je niečo, čo by som si niekedy predtým pre seba vôbec dokázala predstaviť. Komunita bola veľkou súčasťou môjho liečebného procesu. Bolo skvelé vedieť, že sú tu podobne zmyšľajúci jednotlivci ako ja a zistiť, ako sa vyrovnať so závislosťou a byť opäť len človekom. S vedením, ktoré mám, sa snažím žiť na duchovnej ceste a zároveň nájsť správnu mieru medzi tým, ako byť človekom, ale zároveň vedieť vo svojej duši, že som božským duchom, ktorý tu na zemi je len na chvíľu. A myslím, že túto ukončím. Som vám vďačná, že ste si ma vypočuli.